Ahojte, dnes vám chcem predstaviť moju novú ponuku v tomto krásnom prostredí. Jednoizbový byt na sídlisku Podbreziny. Byt je situovaný na Dolných Podbrezinách na ulici Priebežná. V blízkosti sa nachádza škola, škôlka, obchody a obchodné centrum Bila, fitness centrum, pizzeria a tieto prekrásne výhľady na západné Tatry. Nachádzame sa v interiéri priestranného jednoizbového bytu o veľkosti 39 m². Byt je slnečný so západnou orientáciou. Dispozícia bytu, kuchyňa s kuchynskou linkou na mieru a elektrospotrebičmi, vstupná chodba so vstavanými skriňami, priestranná izba, ktorá bude nezariadená, ako máte možnosť vidieť na videu. Keďže tento byt je len po čiastočnej rekonštrukcii, radi by sme vás inšpirovali našou vizualizáciou. Taktiež v byte je murovaná kúpeľňa so sprchovým kútom a spoločne s WC. Ak vás byt v tejto lokalite oslovil, pre bližšie informácie ma môžete kontaktovať. Volám sa Milota Balková a pracujem pre Two Reality.